Akcia! Zaujala ma téma Československa, rozdělení Československa. Tak jsem si říkal, konečně zase scénář, který je o něčem, který řeší věci hlubinné a o kterých se málo dovídáme. Ten rozpad republiky a vlastně ten rozklad dává vždy něčemu novému a to nové nemusí být vždy dobré. Vrátila jsem se v pocitech do toho roku 93. Konečne máme republiku, vlastne prináša nový pohľad na tento fenomén. The story extremely compelling. To je takový něco jiného než ostatní věci, podle mě. Je to tragikomický príbeh, ako je sám život a je to o nás. Vždycky som bol pro Československo. Báječný. Nejstarejšího fabrického Můžeme být spokojení, protože do stavu ke Slováku si myslím, že jsme se nedopustili ničeho, zase bychom se museli stydět. S tým námetom prišiel Marošečko. Spolu s Tomášom začali pracovať na scenári a nám sa tá téma páčila, keď ma oslovili ako producenta. Jednak v tomto období a v tomto roku si pripomíname to 30. výročie vzniku Slovenskej republiky alebo 30. výročie rozdelenia Československa. Závisí na uhla pohľadu a na to, kto sa na to ako pozerá, či je to preňho rozpad alebo vznik niečoho nového. A tak sa začalo prakticky pracovať na celej tejto téme. Tá téma EŠTB je na pozadí toho príbehu rozdelenia a je to pre mňa predovšetkým metafora toho, že vždy, keď prichádza niečo nové, je dôležité upratať si v tom starom, upratať tých kostlivcov v skrini a tak sa vybrať na cestu za niečím novým. Takže to sú tie hlavné momenty alebo hlavné veci, ktoré rozhodli o tom, že som si povedal, že určite to stojí za to a že ten príbeh by mal byť určite na filmovom plátne. A tento príbeh som vlastne spracovával už dlhšiu dobu, pretože systém toho eštebáctva, ktoré vyprodukovala komunistická moc, ma vždycky fascinovali. Spracovali sme ho aj vo filme Amnestie a rozhodol som sa po tom, ako som sa rozprával v Banskej Bystrici na akadémii s jednou študentkou, ktorá mi porozprávala príbeh o svojom starom otcovi a o tom, že v 90. rokoch vlastne jeden z členov rodiny priniesol jeho spis domov a rodina sa kvôli tomu automaticky, že teda pracoval pre EŠTB, alebo že podpísal z EŠTB spoluprácu, tak ho úplne odvrhla a starý otec v podstate zomrel vo veľkej samote. A ja som sa počas vlastne takého nejakého rešeršu na túto tému stretol aj s množstvom materiálov, ktoré hovorili, že nie je agent, ako sa hovorí v našom filme. Je to, ten scenár pokladá otázky. Je kontroverzný, v tomto je to kontroverzné. A v to sa mi to páči, že nie je to jednoznačné. Silná linka, alebo téma v tomto filme je práve to pochopenie, to počúvanie. Lebo ja si myslím, že svet by bol krajší, keby sa ľudia medzi sebou rozprávali. Jsou tam dátumy, časy, jména. A ty tomu věříš? Byli jenom dva druhy komunistů. Blbci a svině. Blbci netušili, co dělají a svině. Ty to věděli až moc dobře. Jak jí můžeš věřit, prosím tě? Rozpad Československa som prežívala veľmi ťažko, lebo polovička rodiny mi žije v Čechách a my sme všetci hrozne plakali, lebo sme si to vlastne nevedeli predstaviť, že budú hranice a vtedy ešte Európska únia bola v nedohľadne. Takže to vyzeralo tak, aj keď som prvýkrát vlastne išla cez hranice, tak mi to prišlo strašné. A úplne najstrašnejšie mi prišlo, že hlavné mesto Československa bola Praha. A ja som do Prahy často chodila, som tam pracovala, aj som tam mala brata a celú jeho deti a proste polku rodiny. A teraz zrazu, že Praha už nepatrí ku mne, že to je české mesto. Tak na to som si nenavykla doteraz. Mám pocit, že mne trošku patří Praha. Prostě to bylo strašné překvapení a byli lidi, kteří byli pro, jak na vaší straně, tak na naší straně. A byli lidi, kteří jsme s tím nesouhlasili, včetně prezidenta Havla. A dlouho jsme mysleli, že to nebude. A když se to stalo, tak opakuju, prostě
tady se najednou nepostavila berlínská zeď. Tady najednou nás legitimovali na hranicích. A pak přišla Evropská unie, kterými jsme se stali my i vy členy. A zase přejíždíme, jak chceme, akorát my ještě nemáme euro. A vlastně já si to vůbec nepřipouštím. Jako připouštěla jsem si to, když my jsme měli hroznýho prezidenta, vy jste si zvolili skvělou prezidentku, ale já jsem se radovala, jako kdyby jsme si ji zvolili my. Teď třeba je politická situace u vás podle mě horší než u nás a mě to bolí. Myslím si, že by to bylo výhodnější pro občany České i Slovenské republiky, kdyby byli společně, protože je nás málo. A beru to jako rozděl a panuj. A Slovensko je prostě moje vlast. Já jsem Čechoslovačka. No já si myslím, že rozpad jakékoliv republiky nebo republik je vždycky politická záležitost, že ti občané málo kdy o tom mají možnost přímo rozhodnout. To byl i náš případ. A já to vnímám tak, že politika je z 99% pro mě velmi prolhaná struktura nebo prolhaný svět, kde se neustále v podstatě buď mlží, nebo říkají polopravdy, pololži a nejlépe úplné lži. A tak to bylo určitě i v roce 92, takže nemyslím si, že já vím přesně, co se tehdy dělo a udělo, jenom vím, jak to dopadlo. A mě osobně já jsem si myslel, že to je škoda a dodneska si to trošku myslím v tom, že je vidět, že ty generace, které rostou, už přestávají těm jazykům rozumět a to je velká škoda. Dokonce je na Slovensku tak nějaký debilní zákon, že se pohádky pro děti musí dabovat do češtiny, teda do slovenštiny, české pohádky, což je úplná hloupost. Ale tak to prostě je, no. A takový je běh událostí. You're his only sister. Yes. Today is really important day. Slyším změť cizích jazyků. Celý svět se přišel podívat, jak naše dva národy se rozvádějí s úsměvem, s něhou, civilizovaně. Napriek tomu, že ten film hovorí o teda tých vážnejších témach, tak tu bola neskutočne akože dobrá nálada. Ja som sa celé natáčanie akože výborne bavila, ja som sa hlavne presmial prerehotal celé natáčanie. Akože dúfam, že nebude vidno na obraze, že veľakrát pred ostrou som mal záchvaty smiechu. Keď som točil s pani Holubovou, tak veľakrát aj počas tej ostrej som mal záchvaty smiechu. Ona sa mi veľakrát snažila pomôcť, že sa mi otočila chrbtom, ale vtedy to bolo ešte horšie. To nejako mi nepomohlo. Oh my God, I would say fully honestly, every set day is memorable for me because it's a full-on, complete, different experience that I've ever had. Working with this crew, that's amazing, and the people around and the talent, like, I'm sorry, it's very vague, but everything has been honestly memorable for me. Tak ta atmosféra tady na tom, v té vilce mě opravdu připomíná velmi často atmosféru Pelíšku. Je to taky rodina, to v takovém prostředí rodinem a ta celková atmosféra pracovní je taky taková usměvavá, uvolněná a nepřehání se to, takový to žartování, takový ta nekázeň naše přirozená se nepřehání, ale je to soustředěný, ale zároveň je to s úsměvem, s humorem profesionální, tak to jsem rád. Že je to taká dobre namiešaná rodina, také dobré korenia sú tam. Také dobre, len to cesto treba válkať, treba ho dobre miesiť, aby sa z toho upiekol dobrý chlieb, aby sa z toho spravil dobrý film. No tak všetci sa snažíme, aby to bolo dobré, ale zrazu zistujem, že ja mám predposledný deň dnes a že ja mám posledný deň na budúce, že ja som sa len rozbehol, už to nemám ani kedy napraviť, čo som zle hral. Tu sa stretla taká skupina ľudí, aj tá atmosféra tu naozaj na tom natáčaní bola taká dobrá, že ja som veľakrát mal pocit, a myslím si, že aj ostatní ho mali, že som veľakrát mal pocit, že vlastne k tomu rozdeleniu vôbec neprišlo. Že nám bolo spolu naozaj veľmi dobré. Poď ty môj, synáčik,
podarený. Synáčik nepodarený. Čo máš robiť? Takého si ma vychovala. Tak. Já jsem byla taková měkká, slabá. Milovala jsem. Táta jsem, to vlastně není táta. No ale možno, že aj je. No to je prostrelo trošku, ne? Vy si myslíte, že s týmito ručičkami ja to roztlačím? Preto prichádza on, preto je tam on. No, lebo on má veľké ručičky, fakt, on je akože fakt svalosý. No. Dobre, už. Jan musí zabrať viac, vidíš, dobré, Hady. Ty kokos, do kopca, ne, chudákovi dajú tlačiť do kopca auto do piče. Táňa! Co křičíš tady? Pozrite sa na ňu. Niekde dole. Táňa, daj sem tie fixky. Vykašli se na to. Ježiško ťa potrestá, uvidíš. Přestaň si, Ježiško to vidí, a ne, keď sa schovávaš. Ježiško to vidí. Přestaň si, Ježiško. Ale nemůžeš hovorit tomu děcku, já se vůbec nedivím, že nemluví. Byl klid, to byl tak veselý kluk, než si přišla, Petrik. Cukrík. To si všechno udělala ty tohleto a proto Daniel tohle umírá. A ona tohleto, Ježíško, ta tě vidí. Oni ztratia, Slováci ožijú. Každý film, ktorý rozpráva o histórii a rozpráva o komplikovaných stavov spoločnosti, si myslím, že je dôležitý na to, aby si ho ľudia pozreli a trošku sa nad tými vecami zamysleli. Ak sa nevieme vysporiadať s dôležitými vecami z našej minulosti, nemáme šancu sa pohnúť smerom dopredu. Já si myslím, že ten film je dobrý pro dnešní společnost, aby si uvědomil vztahy, opravdové vztahy. Ne vztahy, které jsou založeny jenom na racionalitě a na nějakém kalkulu nebo na falešných emocích. To je moje pravnučka, tak je moje, ne, to je svobodný člověk. Jednak je to veľmi nostalgická záležitosť. To znamená, že pre tých, ktorí si tú dobu pamätajú alebo ju aspoň na chvíľku zažili, by to mohol byť veľmi príjemný návrat do minulosti. A jednak si myslím, že ten film nenásilným spôsobom otvára témy, ktoré sú aktuálne aj dnes. Nech tá téma zaznie a nech sa diváci o nej rozprávajú cez to domov z kina. Nech im napadne tá téma o 3-4 dní. Nech sa o nej začnú rozprávať, nech sa vedomia, že bolo tam niečo viacej, malo to hĺbší presah. Kľudne nech si ten film potom pozrú znovu už s tou vedomosťou, že ten hĺbší presah tam je, ale dôležité je, že to v nich otvára témy, ktoré si myslím, že stoja za zamyslenie. Divákom by som odporúčil ísť na tento film hlavne kvôli tomu, že aj keď je vážny, neberie sa vôbec vážne. I liked the message. I liked the story of a family dealing with the influence of a previous political power and the aftermath and having to pick up the pieces by themselves. I thought this story was really powerful and needed to be told and, you know, had the potential to have a healing effect. Ale že to má výborný príbeh. Že ten príbeh je o ľuďoch, ktorí toto zažili a jak sa s tým dokázali vyrovnať. Ale musia žiť ďalej. Viete, že niekto sa vždy rozhodne o nejakých veľkých veciach. Ale tá rodina, už som na to prišiel, rodina je najvác. That's it. Akcia! Jdeme zkontrolovat kapustnicu, pojď. Dobré. Stop! Play the carries. Modleme se do Sahara. To bolo dobré? Jdeme zkontrolovat
kontrolovat kapustnicu, pojď. Dobrý. Dámy a páni! Tento film jedným slovom? Spojenie. Nádej. I'd say authentic. Rodina. Eštebe. Tam je strašne veľa toho. Tam je veľa otázok. Rodina. Buď to může být slovo rodina, může to být slovo Silvestr, může to být slovo rozpad. Super partia. Jedním slovem těžko, ale určitě minulost. Nebo pravda. Empatia. Možná to rodina. Honza Budáš v tej svojej postave Oldřicha povie takú vetu, že bude mi za vámi smutno, Slováci. Preto je moje slovo je dojemný, že tento film bude dojemný. Žije Slovensko! Slovensko je Európa! Pápa, chceme vás vidět v kině. Domávej jim. Ahoj, přijďte se na nás podívat.